Čaute všetci, ja som Bibko. Čaute všetci, ja som Kubo. A ja som Kiko. A my sme traja youtuberi. A dneska si dáme challenge v tejto hre Drive Ahead. Takže chlapci, môžeme ísť na to. Bude šovanda. Ťažké šovanda. Ťažký skill. Tak ja mám taký ťažký skill. Prosím vás. A pôjdeme každý proti sebe, takže prvý ideme ja a Bibko. Jo. Takže chlapci, dvaja hráči. Dáme si mapu. Hej. Výborne. Play a dáme si random auta, nech je to fér. A random hell. Ježiš do. Šmári ho pane! Né! Né! Spadni! Jo, Kupko vyhráva, jo, super. Tak ale vieš. No poď, ne? Jaký dinosaurus. Boha. Počkaj! Ne, poď. O, jaký kill. Jaký som ti dal kill. Čo ti hovorí, ty keď máš akú Bugatti Veyron? Počkaj, ne! Oh, mne odletelo koleso. Ty vole. To už mala byť nejaká sila. No, počkaj, ne! Ja, ty padneš. Ja som padol. 2-2. Jo. Chlapci! Ale máš nejakú sneuláka. No. A na motorke už nejaký frajer, ne? Oh, damn, ja som nič nemusel robiť. Chlapci. More, ja som robot. Mám to ale to vznášadlo, to... Tak a teraz sa skidáš. Ty kokos, ale to utaluje blízko. O, ty kokos, že ide z hora. Počkaj. Ne. Ja to skončím s tebou. Ty si tam išiel, ty si. Ale ja som si to nevšimol, chápeš? Tak ideme ešte raz, chápeš? Oh, damn. Takže vyhral Bibko. Teraz ide Jakub versus Kiko. Tak, toto bude napraviť. Jakub je modrý a Kiko je červený. Aha. Ja si forever. Aha. Ja sa musím rozehrať, lebo dlho som to nehral. Ja si... Gedrek. To čo bolo? Nemôžete chodiť po tých mínach. Batíko, kde to máš mašinku? To by si tam máš ale dobre, ale... Volhek, Kiko, volhek. Prosím ťa. Drag racing, chlapci. Ó, Kiko, pekný. To bol nejaký dobrý kill. To sa podaril. Ďakuješ iba mu. Ty kokos, chlapci, ale dobrý si mal kočík, Kiko. Kiko. Úplne ti sadol. No je babka. Kurva. Hej, Kiko, ty máš to dobre vznášadlo. Není Jak ho odpálil. Wow. Poč, ja som mohol ísť aj o dobre hlavu, mňa to nedičilo. Oh, damn. 4-3. Damn, chlapci. Kubo musí dať 2 body, aby vyhral Kiko 1. Takže keď Kubo umre, vyhral Kiko. Jo. Oh, chlapci, kto teraz prehrá, tak prehral. Potom pôjde vyhratý s vyhratým. Nice, Kiko. To čo je? Teraz Takže ide ja a Kubo ideme... zase. Ne, počkaj, ja idem s Kikom. Áno, Kiko a Biško. Lebo my sme ešte neboli. Ty kokos, to je Kiko. Chlapci. Motorkár Jožko. Chlapci, on to skydal, ja ani neviem jak. Motorkár Jožko. Však motorkár. Ježiš, Kiko. S hentým by som Ty čo nedával je, to máš salta. nejakú Gertrudu, alebo čo? Jaj. Kokos, vy ste čistý remorker. Počkaj. Ja. Hej. Chlapci. Porád si dostal. Ne. Kiko, neplač. Dostal si. Bum. Do prčic. Ne. Ja ti zdrhnem. Oh my god. Big Beast je o tom obecná. Počkaj, ne. Oh. To ja. Zabil s tým autičkem. Do prčic. To bolo Kokos. Oh my godness. More, ja som bol smrť. Aha. OMG, to čo mám? Ježiš, to čo mám To ja? čo? Ja mám otravnú pílu. To není možné, ty máš nejaké OP auta. Chlapci, mám vánočný stromek. Ho. Jaký kill. Teraz idem ja a Bibko. Zase.
Vyťazný. Kto teraz vyhrá z nás dvoch, tak ten je najlepší. A potom sa pôjde ešte, kto je druhý najlepší a kto je tretí najlepší. Čo stlačil? Čo si urobil? Ne, ja som stlačil to video, Dobrý keď debil. sme spolu bojovali, chápeš? Tak. Chlap, prepačte. Trošku menší vlak, buk. Tá kráva? Ty sa zabosal. Mein Gott. Ty kokos, kráva nekvalitná. Už viem, prečo som nechcel byť farmár. Ale jak ti držal. Ale takže, už viem, prečo som nechcel byť farmár. Kočík, poď sem. Ja som kočík, ja som vajco. Jaké divné, počúvaj. Jaké divné vajco. Ne, počkaj, ty to sa nič nedá. Jo, mogo, jaké salta, kúkaj na mňa. Ty tam robíš nejaký salta tricks, ty kokos? Počkaj. Remíza, chlapci. Obidvaja sme sa dali naraz. Do líči. Porad padol tablet. Dobre. Chlapci, vyhral Bišťo, teraz ide ešte Kubo a Kiko o druhé miesto. Mogo, tam je mini tank. Suka, Tam je mini tank, ono to aj strieľa. Ne! Ale to Jak ťa dal. Kiko, Ježiš, ne, babka! Chlapčík. Kočík. Kurva. Kočík. Bože, to čo je za auto? Víš, ty Kiko, než má nejakú svetlu pádnu mašinku. Hej, Dick. Hej, počkaj. Kokos, už ide tá ona, turbína. Turbína. Ježišmarja, už vám to ide. Chlapci, už vám to ide. Jo! To není fér, ty máš jak zňatku. Ja mám Under Armour. Oh, damn. Jameson. Jo, ja mám Chlapci. O, boty plošina. On ide dole hlavou. To čo je za sračku? Počkaj. Ty kokos. To nejde. To neplač, Kiko. Neplač, Kubo. Konečne jeden bod. Ahoj, Kiko. Čau. Čau. Ty čokoládka. Kokos, než máš keď dá ten Kiko. Oh.